Horúčavy opäť trápia Slovensko. Vysoké teploty zvyšujú riziko dehydratácie. Ako správne dodržiavať pitný režim a čomu sa vyhnúť? Pozrieť sa na ten svoj pitný režim v rámci celého dňa, nepiť kvantitu, treba piť kvalitu. Áno, čistá voda tam má byť, ale dôležité tie minerálne vody, všetko, čo sme povedali, prípadne tie elektrolyty, to akože dosť pomôže. Treba si na konci dňa tak premyslieť, že vážne, čo som dneska vypil. Jasné, že budem tam rátať kávu, pivo a také ďalšie veci. Počas horúčav telo stráca vodu aj minerály. Piť by sme preto mali pravidelne počas celého dňa, nielen vtedy, keď pocítime smäd. Že niekedy ráno je dobre si dať čistú vodu, štipku soli a citrónová šťava, úplne vynikajúci, dobrý štart dňa. Pokiaľ bude fakt 35 stupňov, tak chrániť si hlavne tú hlavu a tak by sa neprehrieval. Elektrolyty, horúčavy a hydratácia, ako udržať výkon, zdravie a rovnováhu. Aj o tom sa budeme v nasledujúcich minútach rozprávať, pretože horúčavy to je práve téma, ktorá možno trápia aj vás, ale aj všetkých ľudí, ktorí aktuálne žijú v tomto období, pretože leto prichádza a možno aj v tých nasledujúcich minútach, hodinách a dňoch bude práve tá skúška nás všetkých, ktorí či už máte radi leto alebo horúčavy, tak si to budete môcť užiť v tom zmysle, že tie horúčavy skutočne prichádzajú. No a o tom, ako ich prežiť bezpečne aj v súvislosti s pitným režimom sa budem rozprávať s pánom Martinom Minárechom, ktorý je odborník na stravú výživu a diagnostiku. Pekný deň. Pekný deň prajem. Opäť pán Minárech, tak leto sa blíži nezadržateľne a to počasie nám dá najavo aj tým, že skutočne tie horúčavy prichádzajú. Skúsme si teda povedať, ako možno ten pitný režim dodržiavať správne, kto je ohrozený a prečo sú vlastne tie elektrolyty skutočne také podstatné aj počas tohto letného obdobia a sú také zásadné a čo vlastne tie elektrolyty v tele robia, čo sa tam deje? Presne ako hovoríte, prichádza letné obdobie a hlavne letné horúčavy a to vytvára pre náš organizmus dosť značnú záťaž. Potom k nám k tomu prídu ešte také tropické noci a keď sa to celé zráta a sa to opakuje, tak výsledok je z toho, že naozaj, že sa ten ako keby negatívny tlak alebo ten taký špecifický stres na organizmus začne ako keby nejak kumulovať a jednoducho telo sa vie výborne ochladzovať, použije na to proste klasika potenie, je to vysoko efektívne a jednoducho len treba povedať, že pri potení, jak sa telo ochladzuje, čo je výborné, že vieme si znižiť teplotu, tak strácame vodu, ale niektoré dôležité minerály. Sú to minerály, môžem povedať ionty, alebo podľa posledných trendov elektrolyty, to sa tiež dosť ľudia často akože pýtajú, že mám si dať ten elektrolyt, ten iont alebo ten minerál, takže to je len iné pomenovanie, že keď majú nejaké tie náboje, tak sa hovoria ionty a tak. Aj všeobecne, keď zoberieme nápoje, by sa mali hovoriť, že ionové nápoje, po slovensky iontové nápoje, ale teraz je trend elektrolytové nápoje alebo elektrolyty. Áno. Takže a tie dôležité minerály si hneď môžeme povedať, tam je sodík, ten sa nám stará o objemy tekutín v organizme a o krvný tlak, len je dosť demonizovaný vo všeobecnosti, lebo viete, sodík, životospráva, niekto, keď veľa ľudia majú zlú životosprávu a jedia presolené jedla tak a majú kardiovaskulárne problémy, tak sa hovorí, že eliminovať sodík. Ale teraz sa budeme o sodíku hovoriť tak pozitívne, lebo v rámci pitného režimu je to kľúčový minerál. Potom určite draslík, ten má vplyv ten sa nám stará, proste reguluje nám srdcovú činnosť a činnosť svalov. Obľúbený môj minerál magnézium, tam máme nervový systém a silno protikrčový účinok. Horčík. Presne, alebo horčík, a to dobre, že ste pripomenul, lebo tiež jeden pán farmaceut mi povedal, že prosím vás, povedzte, že horčík a magnézium je to isté. Áno, niektorí to nevedia. Hej. Presne pýtajú. A potom posledný vápnik a ten sa nám stará ako keby o svalovú kontrakciu. No a jednoducho tieto minerály, keď si zoberieme, oni zohrávajú kľúčovú úlohu v našom organizme a oni vytvárajú ako keby takú rovnováhu tekutín v bunkách a mimo nich. Keď sa tá rovnováha naruší, tak potom sa prejavuje to, že nám to ovplyvňuje kardiovaskulárny systém, tráviaci systém, svalový systém, proste môžeme si vybrať je to naprieč celým telom a najdôležitejšie je to, že nám celkovo negatívne ovplyvňujú výkon, že klesá nám aktivita, klesá nám celkový výkon, lebo oni majú vplyv na celkový na taký energetický stav organizmu, že ľudia, ktorým niektoré minerály chýbajú, tak potom máme tam sprievodné príznaky, nielen ten smäd, ale
ale aj únavu a ďalšie problémy a nakoniec ešte aj tie výkyvy ako keby tlaku. A tam je dosť dôležité, aby tieto minerály boli v rovnováhe. Dehydratácia, to je proste nerovnováha, že mám väčší výdaj ako príjem, úplne jednoduché. Vznikne nám elektrolytová nerovnováha, tak, tomu presne rozpráva. A výsledok je taký, že máme to prvé, čo sa prejaví, je smäd, po smede ide bolesť hlavy, potom ide mozgová hmla, ľudia majú problémy sa sústrediť, multifokus, proste tá energia nedokážu podávať pracovné výkony, nevedia sa kvalitne rozhodovať. Môže sa to prejaviť na svaloch, svalová sila nám klesá, môžu tam byť svalové krče. V extrémnych prípadoch, keď sa to spojí s nejakými chronickými ochoreniami, čo sme sa aj rozprávali, tak to môže byť ešte horšie, pretože elektrolyty alebo minerály nám ovplyvňujú nervové vzruchy vo svaloch, nervové vzruchy v nervovej sústave a keď niekto trpí chronickým neurologickým ochorením alebo rôznym iným, že ktoré ovplyvňuje ako keby objem minerálov v tele, tak je problém, že sekundárne na leto si zhorším to svoje chronické ochorenie. Takisto aj ľudia napríklad, čo dosť často riešime s tetanickým syndromom. Jasne. Tetanický syndrom je typický, že chýba vám magnézium a vápnik a problém je to, že vám nejakým spôsobom v organizme klesne a tí ľudia, oni to majú špecifické, to je vydraženosť nervového systému, tam sú iné ako keby faktory, prečo tie minerály chýbajú a potom sa ten nervový systém správa, ale táto dehydratácia k tomu ešte negatívne pridáva, takže si môžu zhoršiť klinické prejavy hlavne na leto. My často počúvame, že mali by sme čím viac tým ďalej vodu piť a hlavne teda byť ako kvázi, ja to poviem tak laicky, že zavodnený počas toho leta, aby tá voda bolo jej dostatok predsa len, ale to asi nie je úplne správne, že prečo vlastne tá čistá voda úplne že nestačí teda? Čistá voda je základ pitného režimu, ale presne ak vy hovoríte, v tomto období je problém, pretože čistá voda neobsahuje niektoré dôležité minerály, že chýbajú proste a za normálnych okolností stačí, ale v tomto období proste nestačí. Ona prejde nejak gravitačne, ako keby, keď to povieme tak laicky, že cez telo a potom tým, že neobsahuje dôležité minerály, sa spracuje a telo ho vylúči, ale tým, že ho vylúči, tak zoberia iné minerály. Tak je dôležité, aby ten minerálny profil bol lepší. A potom tam nastupujú tie ako keby upravené vody, že ľudia sa ma pýtajú, že ako to má vyzerať, tak ja poviem, že rozdelíme si cez leto, teraz sa bavíme o lete a o tých horúčavách, že ten pitný režim na 3/3, 1/3 bude táto čistá voda. Tu si vedia ľudia zlepšiť, sme sa o tom aj rozprávali, že niekedy ráno je dobre si dať čistú vodu, štipku soli a citrónová šťava úplne vynikajúci, dobrý štart dňa. Niekto si tam dá nejaké to šťavnaté ovoce vyžmýcha alebo metu si tam dá, proste úplne jednoducho si upraví vodu. Potom my a Češi máme, Slováci a Češi máme, to nám všetky krajiny závidia, to málo ľudí vie, že má minerálne vody, u nás sú obrovské zdroje, takže naozaj si nájsť za nejakú tú dobrú minerálnu vodu, že prípadne ju kombinovať, každá je špecifická, má minerálny profil. A tretia časť môže byť tie elektrolytové nápoje. Takže ten pitný režim v rámci celého dňa, klasická voda, minerálne vody, elektrolytové nápoje, to si neskôr povieme, že ako. Ale určite nie, jak sa teraz marketingovo tlačí, že už nepotrebujete vodu, už nepotrebujete minerálky, iba elektrolytové nápoje, že celý deň budete piť, takže to nie. Alkohol, áno, prípadne. Takže tam je dôležité toto rozdelenie, ale čo najdôležitejšie povedať, že je pekné, keď ľuďom vysvetlíme, čo majú piť, ale my potrebujeme, aby vôbec pili, lebo štandard je taký, že na konci dňa, keď sa niekto si uvedomí, že ako vyzeral celý deň, tak potom zistí, že vypil liter tekutín, takže tam mu nepomôže, že vypil liter elektrolytov. Takže naozaj hlavne v tomto období ten pitný režim rozdeliť do celého dňa, nepiť nárazovo a nejakým spôsobom si vytvoriť ten správny návyk a konzistenciu, to je proste úplne že kľúčové a toto keď sa spraví, tak potom už si vie nahradzovať tú vodu, jak sme sa bavili jednotlivými minerálnymi látkami alebo elektrolytovými, lebo potom zrazu to všetko lepšie funguje. No a keď sa bavíme o tých elektrolytových nápojoch, dnes si ich vieme kúpiť teda kdekoľvek, akékoľvek značky, ale nie sú všetky rovnaké. Po ktorých by sme teda reálne mali siahnuť, aby skutočne ten efekt tam bol, lebo ten trh je dnes veľký a vieme naozaj kupovať rôzne značky, rôzne nápoje, tak kde mám ísť, alebo čo mám spraviť? Máte pravdu, ja sa s tým bežne stretám, že príde človek a aj tak naozaj má krče a tak a mi povie, že pije elektrolytový nápoj a potom hovorím, prídete do nášho centra, pozrieme sa na to a zistíme, že prakticky iba on si myslí, že pije elektrolytový nápoj. A pije čistú vodu. Pije, áno, a ešte aj zafarbenú, tak? Takže tam je dôležité to zloženie, ale keď sa niekto kvalitný elektrolytový nápoj a sa chce vážne zrehydratovať, tak tam je dôležité, aby ste mal sodík, o ktorom sme
sme sa rozprávali, draslík, a je dôležité, aby ste mal 4 gramy sacharidov na 100 ml. Proste to je taký prepočet. A to viem na to nápoj presne, si pozrieť, hej. Keď si zoberete napríklad aj tento, tak tuto krásne vidíte to zloženie, alebo hociaký elektrolytový nápoj, ktorý otočíte, tak to vidíte krásne zloženie. A táto kombinácia spôsobí to, že čo sme hovorili o tej vode, že tá voda cez vás prejde tak ako keby rýchlo, a proste nedostane sa tam, kam by sme potrebovali, a ešte keď odíde rýchlo, tak ešte zoberete minerály. Áno. Táto kombinácia hypotonického nápoja urobí to, že tá glukóza s tým sodíkom a s tým draslíkom urobí to, že zrazu sa nám rýchlo dostane energia aj minerály do svalov aj do mozgu. To je to ultra rýchle a naozaj toto je kľúčové z hľadiska správnej rehydratácie, že napríklad aj vy budete mať ťažký deň, budete niečo moderovať, budete sa pohybovať po tom slnku a potom zistíte ešte za 2 hodiny, že niečo máte, tak sa výborne dáte si, sa zrehydratujete a tak efektívne a rýchlo, lebo ako... A že koľko ešte otázka, hej, že nie, že musím toho vypiť teraz, ja neviem, koľko kilov si zamiešať toho nápoja, alebo teda keď si kúpim priamo v obchode. No zarobíte si, dajme tomu, že pol litra, ten si rozdelíte na nejaký časový úsek a potom záleží, že ako dlho ste vystavení tomu slnečnému žiareniu, tej práci alebo tej športovej aktivite podľa toho. Lebo z hľadiska takého ako keby, čo je dané, že hypotonický elektrolytový nápoj za normálnych okolností vy by ste mal užívať, keď máte viac ako hodinu pohybovú aktivitu. To je proste zadefinované. Len počas týchto horúčav vieme, že naozaj, keby bolo všetko krásne a mali by sme perfektnú stravu, vlastne by sme získavali minerálne látky, že by sme nemali priemyselné spracované potraviny, všetko by bolo ideálne, tak by sme tie elektrolytové nápoje na rovinu možno ani nepotrebovali, ale tým, že naozaj vieme, aká je strava, že ľudia tie minerály nevedia nejakým spôsobom doplňať a hlavne pravidelne, tak tu zohrávajú potom elektrolytové nápoje kľúčovú úlohu aj u obyčajných ľudí, hlavne keď sa potrebujú rehydratovať, lebo výhoda je, že keď si dá niekto kvalitný hypotonický elektrolytový nápoj, tak to krásne cíti. To aj vy napríklad, som spomínal, že to krásne pocítite. Potom, keď ste spomínali aj ten alkohol, to je veľmi dobrý taký hack, že skúsme povedať, že čo robí najskôr alkohol v teple s naším telom a potom, že čo my vieme, ako bojovať voči tomu. No, alkohol berieme ako na jednej strane, že obsahuje veľa energie, on zaťažuje organizmus a plus ho dehydratuje. To robí proste jeho zloženie, plus negatívny vplyv na nervový systém. A hlavne jedná sa o to, že to robí aktuálne, ale potom ešte ten druhý deň je ešte horší. Presne, tamto telo je dehydrované, potom sú tam bolesti hlavy, je tam nerovnováha elektrolytová, takže ten druhý deň, keď si dá niekto napríklad tento hypotonický nápoj, tak ho to veľmi dobre tak zrevitalizuje a potom sa môže pokračovať. Čiže tuto nefunguje, že klín sa klínom vybíja. Nie. Potom by ste si to iba predĺžil, ale potom výhoda je, že keď si dáte ten elektrolytový nápoj, môžete v danej veci pokračovať. Ešte, že dáme tomu, že toto sa vám stalo piatok a teraz máte sobotu a ešte idete bomby až do nedele. Áno, do nedele, hej. Ale potom zase výhoda, že pre tých, čo už je nedela, že musí ísť pondelok do práci, tak sa tak rýchlejšie dajú dokopy. Čiže to ten nápoj pomáha doplňať tie živiny a všetko, hej? A je to presne hlavne kvôli tomu zloženiu, čo sme sa bavili, že to je ten rýchly prenos do mozgu a rýchly prenos do svalov. A zaujímavé je to, že tento účinok najviac cítia športovci, ktorí vážne, že dali nejakú dlhodobú pohybovú aktivitu a presne to potom cítia ľudia takíto, ktorí možno to trošku s alkoholom prehnali, lebo cítia, že zrazu ich to výborne zrevitalizuje, že zrazu sa im vráti sila a prakticky odchádza nejakým spôsobom tá únava a eliminujú ten negatívny dopad alkoholu. Je niekto v lete viac ohrozený ako ostatní ľudia možno naokolo? Že aké skupiny sú v tomto prípade počas tých horúčav, keď sa rozprávame najmä o tých horúčavách? No, máme skupinu ľudí, ktorí majú tie chronické ochorenia, o ktorých sme sa rozprávali, hlavne kardiovaskulárny systém a tak, aj s viacerými lekármi, s ktorými riešime, sme sa rozprávali, že keby ľudia všetci dodržiavali pitný režim, jak majú, tak máme sanitky, majú o moc menej výjazdov, nemáme toľko ACMP, akutných mozgových príhod a iných komplikácií, lebo veľká skupina tých kardiakov je proste naozaj, to je veľká riziková skupina, hlavne aj ľudia, ktorí používajú lieky na riedenie krvi a tak, že to je taká samostatná. Potom je samostatná skupina starší ľudia, pretože naozaj ten pocit smedu tam nie je a oni proste na to zabúdajú. Tam potom je dôležité to okolie, aby to pripomínalo a jednoducho to vieme, že dieťa má 90% vody, starý človek má 70 a menej. Čím sme starší, tým menej, ale tí starší najhoršie je to, že im chýba ten pocit smedu, že oni ten necítia. Áno. A potom sa to automaticky prejaví na ich výkone a keď ešte berú aj nejaké lieky, potom tam sú ďalšie obmedzenia, ktoré spôsobujú, môže tam vzniknúť obstipácia, zápcha z toho a ďalšie problémy, ktoré môžu byť, že aj organizmus má vlastné detoxikačné
detoxikačné schopnosti pečeň a ďalšie detoxikačné orgány. Čiže kontrolovať tých starých ľudí? Presne, určite áno. Že zistiť, že proste toto by bolo dobre, keby vypil do obeda, toto možno po obede. Len potom treba to spraviť tak, že nie, že to nepije a potom vy prídete ako kontrola a že teraz to vypiješ tento pol liter. Naraz. Takže to je neefektívne, lebo toto je potom aj problém u tých ľudí, že my to bežne riešime, že prečo ľudia nedodržujú pitný režim, pretože keď ho dodržujú, tak chodia častejšie na veci. Ale to je normálne, lebo neprijali ste niečo, zrazu príjmate, tak nejakým spôsobom telo sa toho zbavuje, len to obdobie treba vydržať. Ale tu ľudia to robia kvôli tomu, že niektorí majú diskomfort, keď musia ísť, že idú cestovať. Dajme tomu, že musia ísť niekde na veci, lietadlom a tak. Potom ľudia, ktorí majú, napríklad muži majú problémy s prostatu, tam stačí trochu, že sa napije, ten močový mechúr potom to provokuje a on proste potom stále má nutkanie chodiť na WC, tak automaticky ten pitný režim dá preč. To isté telesné znevýhodnený. To sme sa bavili aj v téme, že my sme Slovensko je bezbariérové, ale myslím to ironicky. Žiaľ, jasné. A bežne sa to deje, že my aj robíme s telesne znevýhodnenými ľuďmi, čo sú akože na invalidných vozíkoch a jednoducho majú vážny problém, že tam musíte vybrať reštauráciu veľa razy. Na to my bežní ľudia ani nemyslíme inak, že čo sa ich toto všetko týka. Presne, že on si musí vyrátať, že kde čo je, potom zistí, že preto potom radšej vyhľadávajú tie nákupné centrá, že sú väčšie, že sa dá, alebo niekedy, keď sme mali niekde stretnutie, tak sme sa stretli na pumpe, kvôli tomu, že tam mal bezbariérové vecko, takže to je celkom problém, ale u nich je hlavný problém to, že oni keď idú cestovať, je to veľký diskomfort, hlavne aj v lietadle, viete, že ako musia prenašať a tak oni sú z toho vystresovaní, tak sami si zase obmedzia tekutiny. A zase tam je tá dehydratácia. Takže veľká skupina ľudí, ktorí nás chval obmedzujú, pretože tam je nejaký problém, ale vždycky sa snažíme vysvetliť, že keď sa naozaj naladia na ten normálny pitný režim, že sa to pre nich stane samozrejmosť, ten organizmus sa zaadaptuje a oni potom nebudú mať takéto reakcie, že zrazu sa niečo viacej napije a potom sa mu zvýši diuréza, že častejšie chodí močiť. Je to hlavne kvôli tomu, že to telo si ako keby na to zvyklo. Potom aj čo sa týka dehydratácie sa ľudia pýtajú, že aké sú prejavy. No základný ten prejav máme, že ráno máme tmavý moč, ráno môže byť tmavý moč alebo zbečok, na to pozor, ale potom celý deň by mal byť moč taký jemne číry. Bežne sa deje, že ten moč je tmavý a ešte keď je zapachajúci, to je jednoznačné, že ten človek je dehydratovaný, pokiaľ nie je nejaké špeci lieky alebo nemá veľa vitamínov skupiny B. A potom klinický prejav smäd, len my keď máme nejakú priamku ako keby dehydratácie, tak ten smäd už sme na tej priamke niekde, pretože to je sprievodný príznak klinický. Sucho v ústach, smäd, potom tam príde bolesť hlavy, únava, ťažko sa sústredíme, pokles ako keby svalového výkonu. A potom úplný rozvrat. Presne. A ten človek je proste, on to proste cíti do toho ešte, keď pečie to slnko. A ono to nejakým spôsobom, jeden deň to dokáže človek ustať, len keď sa to opakuje, že pridá sa tam ešte tropická noc, že naozaj sa ešte zle vyspí proste a ten organizmus je prehratý, tak potom to začne, že v noci chytí krče do lítok a už to postupne ide, lebo napríklad sodík je na toto práve že dosť dôležitý a niektoré minerály, lebo aj profesionálni športovci, alebo nielen profesionálni, amatérski, oni používajú také slané kapsule, tablety, že si dá a sodík nám ešte, to som zabudol povedať jednu dôležitú vec, že s tým draslíkom a s tým sacharidom nám spôsobí, to sa volá, že trigger mechanizmus, to znamená, že vy potom máte chuť piť. Takže preto vodu, tekutiny. Áno, tak. A preto je to niekedy aj dobre tým starým ľuďom dať, možno ten hypotonický nápoj, lebo on potom spôsobí u nich také automatiku. A toto napríklad využívajú vo fast foodoch a v tom rýchlom občerstvení, že na schvál to tam trošku presolia, aby ste tam nechali x peňazí za to kvázi zdravé jedlo a potom x peňazí zase za ten pitný režim, ktorý tam, lebo vás suší, proste vypýtate si automaticky. Nás to núti piť. Presne, takže sodík, hovorím, je demonizovaný, ale čo sa týka pitného režimu, je vážne kľúčový. Pán Minárek, pomaly k záveru, čo sú vaše 3 najdôležitejšie rady pre posluchačov, divákov? Ako prežiť to leto teda bez kolapsu a čo možno najlepšom zdraví, tie horúčavy? Pozrieť sa na ten svoj pitný režim v rámci celého dňa, nepiť kvantitu, treba piť kvalitu, že naozaj to nepomôže niekomu, kto je tej ohrozenej skupine, o ktorej sme sa rozprávali, že sa bude celý deň nalievať čistú vodu. Áno, čistá voda tam má byť, ale dôležité tie minerálne vody, všetko, čo sme povedali, prípadne tie elektrolyty, to akože dosť pomôže. Potom jednoznačne nejakým spôsobom sa
chrániť hlavne na tom slnku, pretože pokiaľ bude fakt 35 stupňov a naozaj niekto musí celý deň buď pracovať, alebo byť v záhrade, alebo niekde na dovolenke, na turistike, tak chrániť si hlavne tú hlavu a tak by sa neprehrieval. Potom hlavne pozor na tie výkyvy, čo sa týka klím, že proste máme teplú miestnosť, máme vyklimovanú miestnosť, ideme von, lebo to sú všetko také nenápadné veci, ktoré keď sa zrátajú, tak potom robia celkovo problém. Ale hlavne treba sa zamerať na ten pitný režim, treba začať hneď, treba si na konci dňa tak premyslieť, že vážne, čo som dneska vypil, jasné, že nebudem tam rátať kávu, pivo a také ďalšie veci, že originál, že čo je pitný režim. A s tým by som začal a postupne by som sa dostal aspoň na tie 2 litre, lebo napríklad vy teraz zistíte, že ste vypili liter tekutín, ja vám nemôžem teraz povedať, že zajtra budete piť 3, proste sa to nedá. Jasné. Takže pil ste liter, tak budete piť liter 250 a postupne, lebo aj tak by vám to nepomohlo, by ste vypil veľa, aby ste viac celý čas trávil na vece. No, super, tak snad sme ľuďom pomohli. Samozrejme, že tie elektrolytové nápoje sú teda asi veľmi podstatné v tom lete a sám si teda už budem dávať pozor na to, že čo pijem, keďže asi tá voda nestačí, to sme si povedali a viem, že nám to môže pomôcť. Tak veľká vďaka za všetky informácie. Naším hosťom bol pán Martin Minárek, odborník na zdravú výživu a diagnostiku z Kompavy. Všetko dobré. Všetko dobré.